Ahojte priatelia, vyskúšam takto natočiť zvuk či to pôjde, dúfam, že to pôjde. Chcem vám povedať jednu vec, moju najlepšiu numero uno vôňu parfum, ktorý naozaj milujem a na ktorý nedám dopustiť. Viem, že nie je to nejaká vôňa, ktorá vám bude dávať brutálne komplimenty, ale je to vôňa, ktorú mám ja osobne asi zo všetkých vôní, čo sa týka hlavne aj nositeľnosti využiteľnosti a celkovo tento parfum ako ma vystihuje moju osobnosť za tie roky, čo sa venujem parfumom, tak vám musím povedať, že Aquadipar Parma Colonia Essence je pre mňa top parfum, priatelia top parfum úžasná vôňa, hlavne veľmi svieža, veľmi kvalitná a hlavne veľmi talianská vôňa. Pre mňa toto je najviac talianská vôňa, aká existuje a preto asi mňa aj tak osobne fakt sedí, milujem tú vôňu, ja sa v tej vôni fakt cítim ohromne dobré. Úžasná performance na sviežu vôňu, výdrže naozaj skvelá. Ďalej, veľmi sa mi páči v tejto vôni tá sviežosť, že je mixnutá s krásnym, krásnym mydlom. Naozaj soapy, clean, fresh vôňa Aquady Parma Colonia Essenza. Pre mňa jednoznačne najlepšia Aquady Parma. A hovorím, je to môj osobný favorit, priatelia. Ak túžite alebo ak chcete vyskúšať niečo klasické, lebo tá vôňa je naozaj klasická, nie je to nič moderné, ale svojím spôsobom je to... Nechcem povedať, že old school vôňa, je to kvázi originál kolónia od Aquady Parmy, ktorá pochádza z roku 1900, neviem presne nejak, na začiatku to bolo 18 alebo tak nejak je to kvázi taká viac moderná verzia tejto originál kolónie talianskej a ja zbožňujem túto vôňu, priatelia. Mm. To je, to je dokonalá vôňa. Takže chcel som sa vám pochváliť mojou najlepšou osobnou vôňou, ktorú preferujem. Buďte navoňaní, priatelia.